keď sa pýtam študentov, že kam by chceli ísť po skončení školy, tak mi mnohí z nich odpovedajú, že nie je tak dôležité, čo budú robiť, ale nech to nie je. Hlavne na Slovensku, pretože na Slovensku nie sú príležitosti, nedostanú zaplatené, tento štát nefunguje. A tak ma mrzí, že práve tí najšikovnejší, ktorí majú najväčší potenciál vytvárať nejakú pridanú hodnotu pre Slovensko, ju budú vytvárať niekde inde v zahraničí. Tak keby sme si vychovali špičkových športovcov a potom ich nechali vyhrávať zápasy za nejaký úplne iný štát a zriekli sa ich. A druhá vec, samozrejme, ktorá dlhodobo, ktorú sledujem aj ako učiteľ, aj ako člen vedenia fakulty a konec koncov aj ako študent, že to slovenské školstvo nie je na takej úrovni, aká by sa žiadala. Je málo orientované na prax, hodnotenie vysokých škôl, spôsob hodnotenia nie je dostatočne transparentný, je politicky ovplyvňovaný a dalo by sa vymenovať množstvo vecí, ktoré nefungujú a dajú sa jednak riešiť tým, že sa zvýši množstvo finančných prostriedkov v tom školstve, ale nie len, dajú sa tam urobiť aj systémové zmeny, ktoré možno nestoja ani euro. A mňa strašne frustrovalo, že sa to nerobí. A z pohľadu, ako z tej úrovne univerzity to človek nedokáže, že musí ísť niekde vyššie a musí zasiahnuť, je tam potreba tohto a práve v tomto rozpoložení vlastne prišla ponuka Rada Procházku, aby sme založili sieť.